Atakuje ruskú rozohrávku, donútil Akinfejeva ku hrubej chybe. Stoch, sme tam s 5 hráčmi. Stoch! Gól! Gól! 27. minúta, super paráda, náš minigól, Miňo Stoch. Igor Akinfejev urobil hrubú chybu pri rozohrávke s Vasiliom Berezuckým a naša prvá pološanca sa premieňa na vedúci gól v Moskve. Fantastická strela Miroslava Stocha. Ukázal teraz špecialitu, ktorú tak výrazne operoval v predchádzajúcej sezóne holandskej Eredivisie. Vo farbách majstrovského Twente Enschede. Krátka kľúčka proti Vasiliovi Berezuckému a nechytateľná strela do ľavého horného rohu. Vyhrávame v Moskve. Stochová strela bola ešte mierne tečovaná Berezuckým, ktorý si takto nerozumel so svojím dlhoročným spoluhráčom z reprezentácie a z klubu z CSKA Moskva s Akinfejevom. A vyhrávame 1-0. Tak pred výkopom zápasu sme hovorili aj prostredníctvom Ľuba Moravčíka o kvalitách Miňa Stocha. Otázka smerom na Milana Lešinského. Čo teraz